Ráno všetkým. Čaute. Dnes to bude krásne, dnes to bude namáhavé. Vybrali sme sa na trip s mojou dcerou najstaršou. Ideme autom. Viac podrobností cestou. Ahojte všetci znovu, stojíme na križovatke v aute, takže taká rýchla reakcia, rýchly vlog. Dnes ideme na Kráľovú hoľu. Najvyššie miesto na Slovensku, kam sa dá dostať na bicykli. Idem so svojou dcerou, ktorú vám neukážem, lebo nechce, možno cestou. Čaká nás ešte hodina a pol cesty autom, potom odparkujeme v pustom poli, pomedzi les sa dostaneme na stúpanie na Kráľovú hoľu, ale potom až neskôr. Že vypínam, dostávame zelenú a vidíme sa. Čaute. Došli sme do Telgartu, čaute všetci. Hneď za mnou je Depo Café, ktorého sa stajeme na kávičku a niekde tamto je krásny viadukt. Ideme naše bajky dať dole. Jedného Treka a Scotta. Ela, chce zakývať či nie? Ela nechce zakývať. Dáme dole bajky, pôjdeme do Šumiaca cez novú cyklotrasu, cyklocestu a do Šumiaca hore na Kráľovú hoľu. Všetci sa tešíme, všetci sme plní nadšenia. Neviem či jela, ale to sa časom zrobí. Čaute zatiaľ. Vchádzame do obce Telgard. Here we go. A napojíme sa na novú cyklotrasu v Šumiaci, na Šumiac. Na Šumiaci začne tá sranda, všetci sa na to tešíme. Krásny nedeľný bike trip, ktorý sme plánovali veľmi dlho. Konečne sa nám podaril. Takže cestou si poviem pár zaujímavostí, možno nejaké fun facts, alebo facts. A ideme na to. Takže ešte raz z Telgartu do Šumiacu, zo Šumiaca hore na Kráľovú hoľu. Z Kráľovej holy pôjdeme potom po cyklochodníku naspäť do Telgartu trošku inou trasou. My sme si zrobili taký okľuku. Ela, can you give a 5? OK, oh Ela. Čaute zatiaľ, vidíme sa. Poďme na cyklotrase z Telgartu do Šumiaca. Ako sa dostaneme na cyklotrasu? Keď prídete osadou všich spoluobčanov, tak viete, že ste na správnej ceste. Porúčam skoro ráno, keď všetci ešte spia. No, máme 2,5 km do Šumiaca. Krásne. Hory otvárajú sa nám. Blešnosť pomíňa. O chvíľu vidíme Kráľovú hoľu s vysielačom. To je výzva. No, pozrite sa na tú krásnu prírodu. Dámy a páni, vítajte v Šumiaci. Banskobystrický kraj, okres Brezno.
No a ideme na to. Pred nami 12,4 km, prevýšenie 1070. Nemačku, šumiacku. Pekná. Je. Aha, hej, jak tento FIFO. Takže 8:47. Vchádzame na novú cyklotrasu, ktorá bola vybudovaná v roku 2025. Obcov Šumiast a štátom. Že vraj len 6,5 km a zvyšná ostala stará. Tak uvidíme. Ale čo si. Vydýchaj. Ideme na to. Stretli sme nejakých ľudí, väčšinou e-bikerov. Ela nie je loser, ale je winner. Ideme na to. You saw my desk here, right? Takže 8:47. Vchádzame na novú cyklotrasu, ktorá bola vybudovaná v roku 2025. Obcov Šumiast a štátom. Že vraj len 6,5 km a zvyšná ostala stará. Tak uvidíme. Ale čo si. Vydýchaj. Ideme na to. Stretli sme nejakých ľudí, väčšinou e-bikerov. Ela nie je loser, ale je winner. Ideme na to. You saw my desk here, right? Že máme prispôsobiť rýchlosť jazdy a obozretný jazdiť zodpovedne. Nezničiť okolie a nezničili značenie. Prosím pre všetkých cykloturistov to rešpektovať. Prírodu máme krásnu. Poďme na to. Píše tu, že krížová cesta. Ela. Je to krížová cesta pre teba. No poď, ideme. Let's go. I wake up to a little bit of drool on my pillow, feel like it's gonna be a bad day. Yeah, I'm tired of shit, and the coffee ain't hit yet, damn, ain't that great. I don't wanna go to work, cause my boss is a jerk, and I'm not even that paid. I need a change in my life, cause I don't feel alive, and there's nothing that makes me happy. Oh, hold my beer for a minute, I'm about to 8,7 km na top of the mountain. Museli zhodiť všetko, čo sme mali na sebe, bo horúco. 800 výškových. Takže pozrieme, aké máme štatistiky. Našapali sme už 400. Not too bad. 6% stúpanie zatiaľ. Priemerka srdcová 121. Starý detko sa pochlapil. To sme veľa e-bikerov nevideli.
Ale nepozeraj mi na počítač, lebo potom bude scared. Čierne je tam, ne, to je tmavo červená. Určite. Tibor Dragor by povedal, že konečne je tu nejaká zábava. Buď jak Tibor, povedz, konečne je tu nejaká zábava. Dying is fun for him, okay? Na Argentíne. Celkom rýchlo sa tam dostali, niema. Máme cestičku, ktorou pôjdeme naspäť do Telgertu. A odtiaľ sme prišli. A tam ideme. Vlastne nechce točiť. Aký je to Rising Star? OK. Takže perfekt. Prešli sme 6 km skoro. Našľapali 600 výškových skoro. Odtiaľ vládzeme. Však je. Doplňame carbs. Mám taký pocit, že sa to teraz horší, aby sme to dobehli, ale v pohode o 2 km máme chatu. Si dáme asi kávičku. Ne? Oddychneme, dáme si sendvič od mamky a pôjdeme ďalej. Odtiaľ. No, prichádzame na chatu. Mega. Už menej jak polka pred nami. No, zastavíme si Karolka Duchoňa. Dobre. Tak zaparkuj tam bike. Dajte tam. Pusť, choď si sadnúť. Nie je ti zima? Sadni si tu na slniečko niekde. Čo si ti môžem dať? Nie, chcem si na to držať. Kofolču? Kofolu, čo? Že nohy trošku. Idem, hej? Si dám kavču. No, po pauze a sendviči od mamky pokračujeme smer top of the hill na prednom sedle. Dúfam, že to dáme 5 km zvyšných. Takže ideme na to. Tu sa končí nová cesta a začína stará rozbitá. Tak mala by sa dokončiť na budúci rok. Uvidíme, či to bude aj tak, alebo nie. No.
No a teraz začína tá príjemnejšia časť, alebo tá horšia. Uvidíme. Určite príjemnejšia, čo budú výhľady. Však ale horšia, musíme to ísť na hore kopec. Sa občerstvila trošku. Daj mi kino. Pozri. Máme tak mraky do krvi. Poďme. Každým krokom bližšie a bližšie. Ulice nám tak zamračuje, škoda. Tu 1000 výškových, ale to ide mega. Čo? Tam ideme, žaľovka. Takto dookola, už nie veľa. A tam už vidíme Tatry. Trošku zamračené, no tak má to svoje čaro, inverzia. Super, krása to je. Krásne. Už sa blížime. Už sme tam. Kilometr. Rada. Čaute. Na elektrobajkoch. My sme poctiví cyklisti. Trošku prekvapení. Veľa ľudí bez príľby na elektrobajku. Dole 50-kou. Príľba je to na minimum. Čo si človek môže zobrať na túru. A vie zachrániť život. Ľudia, pamätajte, stále s príľbou, stále. Kaši. A tu sa nám otvára Kráľová hoľa. Krásne. Sice v mrakoch, ale čo už. Aj to sa počíta. Fegela. Si pochváliteľ, jak to zvládla. 14 rokov a dala to na Rising Star, Shining Star.
vrakoch, jak vyletí. Teraz sa vyjasnilo. No. Aj mne. Ideš. Ideš. Čo? Ne. Dosane. Ale aj hore bolo treba ísť. Daj. Čaute. Poď predo mňa. Pozri, aké pekné. Krásne to je. Tam je šumiaca, mi zdajela. Tam sme vychádzali hore. Keď sa nemýlim. No,
kilometr je odbočka smerom na Telgard. Si tu tak len plachtíme, robíjame energiu, vychutnávame si výjazd. Ranná cesta trvala okolo 2 hodín z Košic. Šli sme cez Rožňavu, bolo to okolo 130 km. Bez premávky, úplne easy, žiaden stop. 2 kopce, Soroška a Dobšinský kopec. Ujdeme cestou naspäť, až to bude bez obmedzenia a prídeme v pohode. To je krížová cesta. Je krížová cesta. No. Tak nakoniec ešte aj krížovú cestu sme našli. Sice ideme opačným smerom, ako by sa mala, ale okej. Zajímavé. Hodnotenie zrobíme pri kavičke. Depo Café dole, Telgarte. A ďalší už bývame z jazdík. Tak sa je láve bývam minule. Budeme rýchlejšie, ale pomalšie, ale tak ideme. Zdravím. Čau, čau. Super. No tak došli sme k Telgardskému viaduktu. Podám trošku bližšie. Super. Prviem si pár foto. A si potom môžem ísť. Kožný dielačík. Wow, nie? To tam dole si zrobím. Idem Depo Café. Dobrý deň. Môžem si objednať u vás? Aha, alebo tam vonku sme, tam máme bicykli z tej strany, neviem, či to je vaše alebo nie. Pri zmrzlinke alebo... Nie, tak tu, tak na tom pódiu, na tej terase. OK, super. To tam je slečna. Krátke zhodnotenie. Sme po kafe, Bermovo. Po koláčiku, po kávičke s kolou. Bajk veľmi dobrý. Išli sme 11 km za hodinu, veci rýchlejšie sa nedalo. Odporúčam ako vrchol sezóny, možno raz za rok. Je to určite niečo, čo
čo vás preverí a ukáže vám zrkadlo. 1300 skoro výškových 35-36 km. Čekuj videjko na Golden Snitch MTB a nezabudnite subscribe. Stay tuned for more. Ciao.